Čo hovoríte na tú jednoduchú krásu? Že si veľmi sexy v tom bielom. Aj ten look, celý šmen z dôfinku, ak si hodil. Je to, aký by si normálne zobral veci, čo nemám rád a zatočili ich dokopy. Dobre, ale není to pekné. Najviac, čo neznášam, je zápach rýb. Akože... Mne k takýmto vecom strašne chýba pečivo. To pečivo, na to som zabudol, to som mal aj v pláne. Keby sa okolo kuchyne pohyboval, tak by som povedal, že už sa nemá pohybovať ďalej. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.